sa prosím vyznať po výbere, keďže je ich viac druhov. Existuje aj taký, kde viem dávať zeleninu, ovocie so šupkou, ale mi to v tom mixer oddelí. Aj prosím taký, ktorý celé ako čistí. To je veľmi dobrá otázka, ďakujem za ňu, pretože veľa ľudí si to myslí. Dám to na pravú mieru. Odšťahovač a mixer sú totiž dva rozdielne stroje. Odšťahovač oddeľuje šťavu od dužiny, čiže vložíte celé ovocie alebo zeleninu, pokojne aj s nejakou mäkkou šupkou, ako je mrkva, alebo červená repa, alebo jablka. Na jednej strane vám vyteká šťava a na druhej ostáva suchá vláknina, čiže drť. Mixer naopak všetko rozmixuje spolu, takže šťava aj vláknina ostávajú v nápoji. To je ten najväčší rozdiel. Sú dva hlavné typy odšťahovačov. Centrifúgový funguje na vysokých otáčkach, je rýchly, ale má viac nevýhod. Šťava sa zahrieva, viac pení, má viac dužiny, rýchlejšie šťava oxiduje a má nižšiu kvalitu a aj výťažnosť. Čiže musíte odšťaviť viac ovocia a zeleniny a dostanete z nej vlastne menej šťavy. Šnekový odšťahovač je modernejšia technológia. Lisuje pomaly, šťava je kvalitnejšia, čistejšia, minimum peny, vydrží dlhšie čerstva a získate z nej viac šťavy aj napríklad z listovej zeleniny. Máme na e-shope posledné kusy modelu B365 už len v bielej farbe, ostatné sú vypredané. A novinkou je aj model A111, to je šnekový odšťahovač novej generácie, má 0% dužiny v šťave, o jeden komponent menej, čiže sa ľahšie skladá. Váži len 3,75 kg, je malý, skladný, ale má veľmi silný motor a zároveň sa veľmi ľahko čistí. Ste náhodou táto pani, ktorá písala komentár, mysleli mixer, tak na výber máme modely BL801 alebo novšiu technológiu C702 a aj 2-litrovú nádobu a menšiu 600 ml nádobu navyše. Takže teraz sa viete veľmi dobre rozhodnúť, či potrebujete do svojej domácnosti odšťahovač alebo mixer.